Mikuláš, kľúčo čakáme pri stromčeku. Mikuláš, tu sme, pri stromčeku čakáme. Ale duším, aj Čerta si doviedol tentokrát. Ale my máme dobrého starostu ešte len poslušné deti máme. Vítajú nás po roku. Ďakujem. Mám to zapnúť? Áno. Ďakujem veľmi pekne. Srdečne pozdravujeme Borovce. Čerti, kde si? Tu som. Tu si je černý, teď sme ho ani nevidím. Veľmi radi sme, že vás po roku opäť vidíme, milé Borovce a milé Borovčatá. Veľmi sme sa na vás tešili, pretože tu v Borovciach sú vždy veľmi šikovné a veľmi dobré deti. Je to tak aj tento rok? Áno, deti, pýta sa vás. Všetky dobré deti nech zakričia teraz. Počujem tam krik, ale to bolo málo. Ešte raz, všetky dobré deti kričia teraz. Tak máme tu deti kopec. Stromčeku, tam je najviac deti, čakajú na to, že zážneme stromček. Dobre, poďme na to, čo ty chytím boček. Mám povinnosti. Poď si, troška si ťa osvietíme. No, a kde je deti ten stromček, však ho nevidím. Deti, ukážte mi stromček. Nech sa páči. Ukážte. Tak teraz si ja vyskúšam, že či vedia deti v Borovciach počítať. Kto vie počítať, zdvihne ruku? Výborne. A viete počítať aj dozadu? Kto nevie, my si to spolu teraz natrénujeme. Tak poďme. 492, 491, nebojte sa. Tak by sme nedočkali, že my sa tešíme na stromček, takže začneme desinou. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sviet stromček, krásny stromček máte. Nádherný. Ďakujem pekne, joj, jaký mám svieži hlások. Takže privítame deťurence z materskej škôlky z Boroviec. Mikuláš aj Čertík sa na ne veľmi tešia. Lebo verte tomu, milí rodičia, ale Mikuláš kade tade po škôlkach chodí, ale skutočne, že deti v Borovciach bývajú zo všetkých tých školiek najkrajšie a najlepšie pripravené. Musím ich pochváliť. Skutočne máte najúžasnejšie deťurence v tejto škôlke. Z čertinej sú žerty. Opatrne. A to je taký dobrý čertík. Čerta sa boja iba deti, ktoré majú niečo za ľubom, ktoré neposlúchajú, nebo rodičom robia zle, ale to vy nie ste. Vy ste úžasné deťurence, vy sa bať nemusíte. Čertík, dočasne máš voľno, môžeš ísť na varené víno. Mikuláško, deti sú už prichystané, aj ty si prichystaný na naše krásne pesničky a básničky? Áno, Áno, Mikuláš sa veľmi tešil celý rok na tieto deti, takže som pripravený. Dobre, takže deti pripravíme si pomaličky hlásky, aby nás bolo dobre počuť. Nech sa páči, začína. 3, 4. Ancel, Andrej, 4, sviece, slavárny, zastávce, vece, kráľov druha, tretia z hory, prinesieme stromček z hory, a štvrtá z hory Ježíša, tešíme sa na Ježiška. Krásne, zatleskáme, milí rodičia. Ďalšej dočkám, zakričím do neba, jedno prianie
Nech si nájdeš cestu a sa vrátiš k nám. Povedzte mi niekto, kde bývajú vločky, kto ich vonku stráži, či majú topánočky, či im nie je zima. Veľký potlesk pre tieto úžasné vločky malé borovie. Áno, deti, ktoré poznajú, sa môžu pridať. Presne tak. Tak som zvedavý. Aj rodičia sa môžu pridať. Čertík zvoníme, Čertík zvoníme. Odmeň. A ako sa voláš? Zojka. Zojka? Tak Zojka, ďakujeme ešte raz. Dievčatá, sú tu dve pripravené na mňa. Ako sa voláte? Tamarka. Klára. Tamarka? Tamarka a Klára, nech sa páči. Mikuláš, dobrý stríčku, modlím sa ti modlitbičku, zlož tú svoju plnú kašu, daj nám darov aspoň trošku, či koníčka makového, či koláčka. Aj. Ale černe vedľa, ja som Mikuláš. Ahojte. Povedz mi, ako sa voláš, to ma zaujímalo, prepáč. Miška. Miška a? Katka. Katka a Miška. Tak spomená to, dievčatá. Mikulášku, dobrú stríčku, modli sa ti modlitbičku, tú svoju plnú tašku, daj nám svojich darov trošku. Nech sa páči. No a teraz sa musíme komisionálne dohodnúť, akú si dáme. Navrhnite. Čo si zaspievame? Čo poznáte? Povedzte. Čertík, ktorú poznáš? Čertík nespieva. Máme tu pani učiteľku z materskej škôlky? Pani učiteľka. Voľne pohodená pani učiteľka z materskej škôlky sa tu nájde ešte? Ja už víno pije. Poprosím, Kristínka, poď si s nami zaspievať jednu, buď taká zlatá. A čo by sme si zaspievali? No, ja toto odložím, lebo však mám plné ruky. Uložku dobrý stríčku. Alebo... Takú, čo sa môžeme v kruhu. No, takú kruhu. Rovničky. No, to vieme. Tak poďte urobíme. Počítajme. Záruky, toto si odložte. Dobre, tuto vám to odložím. Tak, vycívam. A dajte mi ručičky. Pochytáme sa. Kto mi dá ručičku? Poď, tuto sa dá. Dám.
Roničky, roničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško, maličký, jak živne Mikuláš. Roničky, roničky, prinášajú sneh, z piesne našej mamičky, Vianoce a sneh. Zaspievaj niečo. A